MacBook využívam na strihanie videí a v štúdiu Mac, čo mám počítač, tak ten využívam na tvorbu hudby. A čo sa týka smartfónu, ako to vyzerá? Mám 2 iPhony a jeden iPad. Takže čisto Apple. Tak keď už mám jeden, tak už budem teda, ešte nech to mám všetko zosynchronizované. Stačí to, táto výbava? Dá sa s tým? No, to je to moc. Áno, dá, skvelé. Ono sa dá aj s menšou výbavou robiť. Toto naháňanie týchto všelijakých produktov, to je len také podvedomé odkladanie to na neskôr. Pritom vieš, že to môžeš spraviť aj s menej produktov. Aha. No dobre. A dá sa urobiť dobrá hudba len s tým, že budem mať IT výbavu a nebudem vedieť poriadne robiť hudbu? Keď to cítiš, tak hej, určite. Hej? Dá sa to? Keď to cítiš, teda to znamená čo? Že máš asi hudobný sluch a rytmus? Neviem. Hej? OK. No a čo sa týka tohto projektu, vidíš taký potenciál v ľuďoch, že keď sa pozrieš na tých mladých ľudí, poznal si ich, majú oni taký záujem o hudbu v počítači, spracovanie hudby, alebo teda konzumovanie hudby cez počítač? Určite, hej. Teraz je to práve že strašný boom. Tým, jak je to dostupné, vieš, tie notebooky, tak decka už dneska v 10 som ja ani nechyroval o notebooku, ani o počítači. A dneska už je to bežné, že majú od malička notebooky, čiže si môžeš stiahovať všelijaké vychytané programy a robiť tú hudbu vlastne už úplne od skorého veku a stále tie programy sú intuitívnejšie a intuitívnejšie. A je to na jednej strane super, na druhej strane vzniká aj veľa sračiek. Presne, to vidím aj pri fotografovaní. Každý fotí. Áno, presne, to je to isté, aj v hudbe. Každý fotí, ale to, čo bolo v minulosti, že ten, čo mal foťák, tak ten sa už o to zaujímal, to už nie. Tak toto je asi aj v tvojej branži. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem. Čaute. Vlastne projekt Podskaté mladým, kde našim cieľom je vlastne podporiť aj vzdelávanie na Slovensku, to znamená jednak vyhľadať aj tí talentované deti, ale na strane druhej možno prispieť vzdelávaniu v oblasti technológií, začať spolupracovať so školami pri príprave štúdií a pri príprave syllabov. Z 3 detí, ktoré uspeli v tom teste, boli 2 dievčatá. Takže naozaj ten svet IT už nie je, ako sa vraví, pre mužov, len pre mužov, ale naozaj je určený aj pre deti a v čase posledného týždňa, keď sme spustili skúšobný test pre Banskobystrický kraj, tak sa nám vlastne si ho vyskúšalo 1111 detí, z toho 52% boli chlapci a 48% boli dievčatá. A asi taká 52% detí test urobilo neúspešne a 48 detí urobilo test úspešne. My sme hľadali niekoho, kto náš projekt samozrejme podporí. A robili sme si trošku aj prieskum medzi detí, na čo deti, čo sa im páči, to sú pre nich nejaké také osobnosti toho spoločenského života. A jednoznačne teda nám vyšiel Egor ako veľmi, ako by som to povedala, človek, ktorého tie deti berú. Jednak je to človek, ktorý je z umeleckého sveta, ale čo si teda na ňu vážim a ja sama, že aj keď žije v tom umeleckom svete, napriek tomu považuje vzdelanie za dôležité, je absolventom vysokej školy a v tej oblasti aj pracuje, takže nie je to len o tom, že to dieťa by malo byť špecifikované alebo orientované len na školu a môže sa venovať aj svojim záľubám a veciam, ktoré ho bavia. Asi bolo dobre si ten test urobiť inak na webovej stránke www.kockatéhlavy.sk. Možno budete mať zábavu so svojimi deťmi na večer. Pri zostavovaní celého testu a toto zrkadluje presne táto zrkadlová úloha, že sa snažíme vytvoriť taký test s takýmito otázkami, kde tie decká môžu rozmýšľať a tak trošku, ako sa to hovorí, že out of the box. Takže trošku mimo toho každodenného života, možno takých každodenných situácií, ale popri tom, aby to ešte bolo stále v tom reálnom živote. Tak najťažšia bola asi otázka s zrkadlovým znázorňovaním písmen. Lebo tam oni nám ukázali pri tej otázke taký obrázok, kde bola príklad a to bolo iba v horizontálnom smere a keď sme mali text, na ktorom sme mali spočítať koľko písmen,
sa dá takto vytvoriť, tak bol tam aj s vodorovnými kopec a to sme si vôbec nevšimli, čo nás celkom poplietlo. A celkovo ako hodnotíte tieto testy? Bolo to ťažké alebo ľahké? Mne sa to zdalo ľahké, ale tak myslím si, že možno pre nich to tak nebolo. Uvidíme.